Takže čustuje Rolking, dneska vás vítam u nového videa, dneska to je nové video z Counter-Strike a ideme si zahrať deathmatche. Keby hrám normálne, tak v kuse skapíňam a vlastne budete ani z videa, takže ideme deathmatche. Takže dúfam, že si toto video užijete a poďme na to. Toto je značka, len zapnem Counter-Strike a hneď mám už nervy. Môj aim, dobrý. Čo ti treba? No poď sem, ja ho zabijem. Hajzel. Ty. Dobre, už prestaň búchať, lebo celú video... To čo je? Я такая кот. Oğlum çocuk çok tatlı. Mám çocuğa bıçak attım ya. Čím sa vypráva? Ja sa s ní chcem porozprávať. Ayıp ya arkada da. Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Sigma boy. Ja hovorím, že vo Valorante sú chorí ľudia. Ty kokos. Potreba by som... Nazdar. Nazdar. Sigma boy. Sigma O! Ja si ja to vykempím. Dneska neskončí video, dokedy nebudeme mať 7 kg po sebe! Sigma boy. Sigma boy. Sigma boy. Ty kokos! Jak ma môže takto trafiť? Chlapci teraz nemajú šancu. Bu Sigma boy kille başlamış. Dobre, teraz full focus, žuvačky. Sigma boy. Sigma boy. Full focus, chlapci. boy. To čo je? Sigma boy speed. Oh shit. Tak ja som krivý. Tak a ide sa na to. Ya bu AWP'ler nasıl oynuyor? Pierdola! Şerifler pusuyorlar ya. Jeho sa nedá mutnúť? Dobre. Chlapec, ty si slepý? Ideme. Ty kokos, hora, debil, hentam kempy, buzerant. Ja som je trafil sliepku. To! Dobre. Ja milujem Deagle. Nemilujem! Aha, dobré, tak... On nás dal obidvoch naraz. Ty kokos! Snajper vydrbaný. Ty! Ten buzerant je tam v kút... Tu máš kozlina vydrbaná. Dúfam, že to bola ona. Nebola. Ona mi dala... Toto je kozlina, ale ja ju... Som musel zabiť s veľkým iným. Ježiš, krivý. Jaj. Switchujeme na Deagle.
mal cez stenu. Dostaj zada. No jasne, krivý je voľaký za ním. Bože, ja sa ani nespavnem a už... Tento vás zabil. Debil. Čo ti treba? Dobre. Bolo to trošku rageovacie video pre mňa. Mám celý oplutý mikrofón z toho, jak som tu hučal. Ale dúfam, že sa vám páčilo a ja už to livujem, lebo mňa už bolí normálne ruka, mňa bolí zápestie, ak búcham do toho stolu. No dobre, nezabudnite dať like, odber a čaute.